Ahojte, dobré ráno. Ako vidíte, sedím na zastávke a čakám na autobus. Mám chvíľu čas, tak som sa rozhodla sa ku vám prihovoriť. A premýšľam nad jednou vecou. Písal mi nedávno jeden pán, že jeho strýko s jeho otcom sa strašne pohádali. Že sa strašne pohádali na oslave, že on je z toho úplne hotový, že jeho otec má problémy so srdcom a že sa bojí, že sa mu niečo stane. Lebo jeho strýko tvrdí, že Zem je plochá a že jeho otec mu to nevie nijak vyhovoriť z hlavy. Že čo má robiť, ako mu to dostať z hlavy túto hlúposť. Tak som mu napísala, že nech mu to vlastne z hlavy nedostáva, že je to jeho názor a vlastne vyššia hodnota je mier. Vyššia hodnota ako mať pravdu. A častokrát sa tu hádame o nejakú pravdu, ktorá nie je dôležitá. Dôležité je žiť v miery, ľudia. A nie je to, kto má pravdu. Hej? To nám robí naše ego. A to naše ego je dôležité. Potrebujeme ho na to, aby sme prežili. Potrebujeme ho na to, aby sme si získali nejaké postavenie v spoločnosti, ale určite, prosím vás ľudia, keď máte rodinné stretnutie, alebo to je jedno aké, nemusíme mať za každú cenu pravdu. Ja si myslím, že dôležité je žiť v pokoji, v láske, v miery, to je dôležitejšie určite ako dokazovať si nejakú pravdu, alebo niekomu niečo z hlavy vyhovárať. Radšej ukážem tomu človeku rešpekt, poviem áno, OK, ty si to myslíš, ja si myslím niečo iné, ale neberiem ti tvoj názor, ani ti nevnúcujem ten môj. To je podľa mňa taká téma, ktorá dosť často niečí to vzťahy rodinné a tak proste, lebo niekto niečo tvrdí, čo podľa mňa nie je pravda. Je to dôležité, ľudia. Naozaj je to tak dôležité,